výborné. Ale nie, vieš čo, no fakt je jeden, že sa mi, nepodarila sa mi korpus na tortu. Nerieš to. Miško mi to zakázal hovoriť, ja viem. Sa s tým babreš a potom ti to nikto ani nepomôže zjesť. Vieš, ale najhoršie robíš to podľa receptu a čo si iné ti tam vyskočí. Chutí ti? Je dobrý? No, vidíš to. Ako mal radosť z tej opičke, z toho psíka, pravda? No, z toho psíka mal. Všetko, čo štíka, čo sa hýbe. Snežný. Nie, to je taká hmla. To je hmla, ale že tá hnusná. Taká úplne pri zemi. Už není pri zemi. Už to je. Sme na 6. Pred chvíľočkou divne bola pri zemi. Sme ako v Brazílii na Vianoce. Nie, že Sumatrali bola 113% bolo hmla. No, bolo to iba na zemi a teraz už je to... Úplne ako vieš, keď ukazujú v televízii tie také zábery, že v hmle sa pohybujú, tak bolo úplne neviditeľné. Hrozné počasie, vidíte, a hlásili, že Vianoce budú na snehu. Kde? Nie, má mrznúť, nie? Či to by Hej, má sa zase ochladiť. najlepšie bolo, keby nedelu pršalo a v noci potom mrzlo a ja by som prišiel do roboty. Prečo chcem potom Tento rok môžete ísť na lyžovačku, čo? Čo sa chceš šmykať? Ako? Však vo Vratnej je normálne babysitting. Keď chceš lyžovať. Hej, Marika, tam dáš akože? No čo? Ty si robia čo chcú, však dostanú za to zaplatené. A tak... Marek, ty Ty by si ho nedal. jasné, že nie. No nepôjdeme asi spolu lyžovať, ale ja pôjdem určite. Mám nové lyže. Musím. Ako by to bolo? Nie? Aké nové, z minulého roku? Si kúpil? Nové. Nové staré. Jazdené. Ale dobré, carvingové, v dobrom stave, za dobrú cenu, že? A lyžiarky. A lyžiarky nové. Aj palice mi dal zadarmo, ako vianočný darček. Dám si čaj s rumom, Za koľko to bolo? alebo rum s čajom za 140. Všetko 3 dohromady. Ale to som mal takú známostnú cenu. Len lyže by stali 120. To som cez kamaráta vybavoval, vieš? A lyžiarky nové, ktoré? Lyžerky majú chlapec jednu sezónu, len mi noha vyrastla. Ty sa tiež nemôžeš ísť Mladý. na snehu troška pošmíkať. Však ona má dosku. Tiež sneh potrebný. Však si ono, no je dobré. Do snehu a potom priklincom. Alebo hneď ich tam alebo prilepiť sekundovým nejakým zo spodu. Nie, ale to je vôbec, že sa tam nedá robiť ako topánka. To je normálne, ani pre lyži sa tam nedá dať aciaka. Ale tam máš lyžiarky, ale tu mám na topánky, ale... Čak, lyže máš na lyžiarky a snowboard máš na topánky. No.